A už ganžu v nebi hulí. Spomíname. Richard Sulík. Ináč, čo to sa mi v poslednej dobe stáva s pamäťou? Či ja si prestávam pamätať a ja si myslím, že je to kvôli tým bylinkám, čo mi chalani na intraku dávajú fajčiť. A ináč, ak pozerá moja mamina. Mami, to nie je marihuana. To je konope. Ja som si to zisťovala. Takže fresh. Ale bojím sa, že keby ste zhulaní bežali maratón, tak ty vás chytí mančís a pri každej tej občestovačke to tam všetko schálujete. A... Prestaň si s marihuanou. Prečo? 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 Veď... Tak asi nebude veľa ľudí, ktorí by chceli prestať s marihuanou. OK, priateľa, malá zmena plánu. Dáme si 10-minútovú prestávku na fajčenie.